Pozrite sa na túto úrodu. Toto je Wengerka cornejevskaja. Mimoriadne zaujímavá stĺpová slivka, ktorá spája kompaktný rast, vysokú rodivosť a výbornú kvalitu plodov. Odroda vznikla skrížením sliviek Bogatyrskaja a Volgogradskaja. Do rodivosti vstupuje skoro, zvyčajne už v 3. až 4. roku a úrodu prináša pravidelne a bohato. Veľkou výhodou je samopelivosť. Plody teda dokáže vytvoriť aj bez ďalšej slivky v bezprostrednej blízkosti, hoci prítomnosť iných súčasne kvitnúcich odrôd môže násadu ešte podporiť. Plody vážia približne 30 až 35 gramov. Majú elegantný oválny tvar, tmavo-fialovú až síto-modrú šupku a výrazný voskový povlak. Pod ňou sa ukrýva žltá, šťavnatá a príjemne sladká dužina s obsahom cukrov okolo 14%. Kôstka sa od dužiny dobre oddeľuje, čo výrazne uľahčuje spracovanie. Wengerka cornejevskaja je výborná na priamy konzum, zaváranie, lekvár aj sušenie. Plody navyše dobre znášajú prepravu. Od bežných rozložitých sliviek sa odlišuje najmä úzkym rastom, takže nezaberá veľa miesta a hodí sa aj do menších moderných záhrad. Dobrá zimná odolnosť dreva, tolerancia voči suchu, samoopelivosť a stabilná rodivosť z nej robia praktickú voľbu aj pre menej skúsených pestovateľov. Pri bohatej násade však nezabudnite plody preriediť. Táto slivka totiž niekedy zarodí až prekvapivo bohato, ako sami môžete vidieť.